Všetci si pamätáme to obrovské nadšenie, keď Ukrajinci vlastne vytlačili najprv tým veľmi prekvapivým protiútokom Rusov z Charkovskej oblasti a potom sa im podarilo ich dostať vlastne z Chersonu. Tam, keby mali viac vybavenia a viac zbraní, tak vedeli tlačiť vlastne od Chersonu potom na druhú stranu rieky a mohli sa posunúť ďalej. A druhá taká, ja to nechcem volať chyba, ale druhé poučenie nastalo v momente, keď bola tá dlho pripravovaná ukrajinská ofenzíva dole smerom... Jak se mám dostali k moři, že? Áno, ku Krymu. Po prípade to, čo sme sa potom vlastne naučili pri Kursku, že treba prekvapovať tam, kde je ten Rus slabý a nie proste búšiť do miest, kde je najsilnejší. A pri všetkých týchto oblastiach platí, že keby výcvik niektorých jednotiek začal skôr, keby F-16 sa začali trénovať skôr, keby tanky prišli skôr, keby